No pre Svetobežník som na budúcu sezónu 2026 pripravil aj zájazd, ktorý je pre takých fajnšmekrov, dobrodruhov, aktívnych cestovateľov, ktorí chcú zažiť niečo nové, neobyčajné, a to je Východná Afrika, Mozambik. To sme tu ešte nemali, tam rovno budeme kráčať po stopách významných cestovateľov ako Vasco da Gama, dá sa povedať, ktorý oboplával Južnú Afriku a dostal sa do Indie a po ceste sa zastavil v Mozambiku. Odtedy sa vlastne, dá sa povedať, od roku 1498 sa volá Mozambik. A my budeme spoznávať to dedičstvo, ktoré tam po Portugálcoch ostalo, ktorí tam dominovali viac ako 400 rokov, takže naozaj tá divoká Afrika tam bude tam Národný park Gorongo, za obrovské safari, slony, levy, teším sa na to, bude tam Ilha do Mozambik, nádherný malý ostrovček v Indickom oceáne, volá sa Perla Indického oceánu, a tam, dá sa povedať, tento ostrovček viac ako 400 rokov slúži ako križovatka medzi Indiou, Európou a Afrikou. Miešali sa tam kultúry a pozrieme sa, čo tam z toho ostalo, a samozrejme pôjdeme si oddychnúť aj na tie fenomenálne africké pláže, ktoré sú vo východnej Afrike, v Mozambiku, a zoberiem vás do Národného parku Bazaru, kde sa budem potápať, pozerať si ten podmorský svet. Takže teším sa na to, a novinka vo Svetobežníku Mozambik.